Guten Tag, Herr Bro. Balogonas podľa mňa vie. Balogonas nič nevie, možno si niečo domýšľa, ale to je niečo... Adam, vyzeráme ako idioti, mohli by sme byť k nemu úprimní. Rebeka, môžeme byť úprimní sami k sebe? To je podstatné. To, čo si o nás myslia druhí ľudia, nám môže byť ukradnuté. Čo ak sa jednému z nás niečo stane? Už sa stalo a stále sme tu. Ale ja myslím ako tí chalani, tí vojaci. Oni netušili, že im pred nosom vybuchne muničný sklad. Čo ak sa niečo stane? Ospravedlňujem sa, idem preč. Čo ak sa mi niečo stane? Povedal by si im o nás? Hypotetická otázka. Riešime predsa tu a teraz. Zaujíma ma to. Čo by sa ti stalo pre Boha? Nič sa ti nestalo. Čo ak? Čo ak si mi sama zakázala používať? Nepamätáš? Ten chalán už možno svojmu kamarátovi nikdy nepovie to, čo mu chcel povedať. A ja som ti povedal všetko, čo som chcel. Ale tu nejde o nás dvoch, ide o mňa, o Filipa. Á, jasné, Filip. Čo to furt žere, Filip? Chodíme spolu my dvaja, alebo s nami chodí aj on? Rebeka, prosím ťa, povedz mi na rovinu, narušil som vám niečo, keď som prišiel, pretože mne sa to stále tak viac a viac javí. Adam, toto nie je fér. Myslel som si, že ťa tá tajná láska baví. Že to pre teba vzrušujúce. Ale je to pre mňa vzrušujúce na chvíľku. Čo potom? Čo potom? Ja neviem, čo potom. Nemôžeme si chvíľu užívať to, čo je.